finalistom. Podzem Gang Volume 2 Česká republika sa stáva skupina Iný rap z Prahy. Že vypadajú, ako keby pustili z Blázinca síce, ale je to Pánežus. Kebyže sa do toho zapojí nejaký vokálový prejav ešte spevácky alebo hlasový, aj na koncert by to bolo celkom v pohode. Dobrý sú. Máme toho moc, tvrdie maky, na tom svém a budeš top. Jednou v živote udelej veľký skok. Proč na to musíš přijít sám a nebyť post? Ok, takže přijdem domů, takhle to má vypadat. Beatmaker maká, sedí, jede bomby. Tvrdie maky, na tom svém a budeš top. Jednou v živote... Tak ho by to nechal, mě se to líbí. Čau. Možno, že by dokázal aspoň cesty, že lepšie spávať. Možno by sa dokázal aspoň cez víkend lepšie správať. Zdraví vás Drblé Ego, tenhle serióznym rozhovoru. Sem ma tady s deckama, Podzem Gangistama, numero duo. Jo, zdravím vás, kľudce, jak sa máte? Výborne. Kajman, predražený boty, čupka, co je Bena Dajchman. Její frér doma za ní utratil fakt my land. To byl včera povedený mejdan. Za ruku tě podved 60 lety z rejda. Jejda, za to dneska řídíš Merkla. A bez ní by si bohužel nemohla ani dejchat. Vieme, že majú tam urobiť nejaké zmeny. Asi tak 4 veci, keď ešte change-nú. Je to o konkrétnych veciach. Keď ich nabalíš na seba veľa, tak to bude super.